Dobrý večer, takže máte tam príklad, máte vyrátať aritmetický priemer z tohto čísla. Takže z týchto čísel. Takže aritmetický priemer znamená, že vy tie čísla spočítate a vydelíte ich im počtom. Takže keď sa pozrieme, sú 4. To znamená, toto, čo sčítame, vydelíme 4. Takže keď si to spočítam, 1,5 plus 3,8, to máme 3, takže to bude 53. 4,2 plus 4,6, to máme 8,8, takže 5,3 plus 8,8, to máme 14,1. Takže číslo 14,1 mám vydeliť číslom 4. Takže klasicky, najskôr musím deliť vždy tým, čo je pred desatinou čiarkou, keď sa dá, takže 14 deleno 4 to bude 3. Odpočítame 12, máme zvyšok 2. Opíšeme ďalšie číslo. Pozor, už sme za desatinou čiarkou, takže 21 deleno 4 to je 5. Odpočítame 20. 1 a keďže tam asi skúsime, či sa to dá dorátať, dopíšeme si 0, keďže už tu žiadne číslo nemáme. 10 deleno 4 je 2, odpočítame 8, zvyšok 2 a keďže dopíšeme ďalšiu 0, takže nádherne nám vyšlo. Takže aritmetický priemer týchto štyroch čísel je číslo 3,525 tisícin. No, poďme teraz na tú periódu. Čiže má tam príklad, má vypočítať periódu. Takže je tu číslo, prvé bolo 0,11 deleno 0,3. Pri týchto príkladoch je dôležité vedieť, ako sa delí desatinné číslo desatinným číslom. Takže my sa najskôr musíme zbaviť tohto desatinného čísla. A to tak, že musíme obidve tie čísla vynásobiť 10, 100, tisícmi, miliónmi, 10 miliónmi, 200 miliónmi, 100 miliónmi tak, aby sme to desatinné číslo tu už nemali. Vždy sa to snažíme vynásobiť čo najmenším možným číslom, aby sa nám to dalo, takže stačí, keď to vynásobíme 10. Hej, posunieme tú desatinu čiarku sem. Ale pozor, musíme násobiť obidve tie čísla, takže budeme mať nakoniec 1,1 deleno 3. A toto my už deliť vieme. Hej. Desatinné číslo celým číslom deliť vieme, takže ideme. Opakujem, najskôr musíme vedieť deliť číslo, ktoré je pred desatinou čiarkou. Čiže 1, dá sa 1, deliť 3? Nedá. Takže opíšeme si ďalšie číslo. Pozor, už sme za desatinou čiarkou, hej, takže 11 deleno 3. 11 deleno 3 je 3. 3 krát 3 je 9, odpočítame, máme zvyšok 2. Budeme písať nuly. 20 deleno 3 je 6, čiže minus 18, zvyšok 2. A takto by sme pokračovali a budeme mať stále takto šestky. Takže perióda je to, čo sa vám opakuje. Takže výsledok tohto výpočtu je 0,36 s tým, že nad tou šestkou je takáto čiaročka, ktorá matematikovi oznamuje, že toto číslo sa bude opakovať. Zaujímavejšie bude to druhé, ktoré máte, a to je, že 0,17 deleno 0,11. Takže opäť, aby sme to mohli deliť, musíme si to niečím vynásobiť, v tomto prípade 100, čiže krát 100 a dostaneme, že to je 17 deleno 11. Takže 17 deleno 11. No poďme na to. 17 deleno 11 je 1, čiže odpočítame 11, máme zvyšok 6. Keďže máme hľadať nejakú periódu, a žiadna perióda tu zatiaľ nie je, tak musíme ísť už v desatinných čísla. Keďže tu sme už minuli všetky čísla, ktoré sme mali, tak musíme ísť na desatinu čiarku. Takže teraz budeme písať ďalšie čísla. Takže 60 deleno 11. 60 deleno 11 je 5, 5 krát 11 je 55. Keď to odpočítame, máme zvyšok 5. Tak dáme ďalšiu nulu. 50 deleno 11 je 4, čiže minus 44. Keď to odpočítame, máme zvyšok 6. A za 60 deleno 11 je 5, 5 krát 11 je 55, odpočítame zvyšok 5, 50 deleno 11 je 4 a teraz keď sa na to pozeráme, tak to sa nám bude opakovať. Takže toto keď upravíme, tak vlastne čo sa nám opakuje? Opakuje sa nám 1, aj táto 54 sa nám opakuje. Takže to je táto perióda. V tomto príklade to bola 6 a v tomto príklade 1,54. To znamená, že keď to niekto uvidí, tak vie, aha, takže ďalej to pokračuje takto. To znamená, že v niektorých výpočtoch budete mať treba výsledok, čo je 1,703 a toto sa bude opakovať. To znamená, že táto trojica čísla sa opakuje. To je celý zázrak. No, treba vedieť deliť, treba vedieť sčítovať desatinné čísla. Jasné, že to budú potom robiť s kalkulačkou, ale ide o to, aby sa to naučili robiť aj mechanicky. Keby sa náhodou niečo stalo, alebo niekde budú, tak aby to vedeli spraviť. Pekný večer prajem.